Ahojte, volám sa Nikol Urbanová a spolu s mojimi psíkmi sa venujeme kinologickému športu agility. Agility je šport, kde spoločne so svojím psíkom bežíte cez prekážky. K tomuto športu som sa dostala v roku 2013, keď som si adoptovala svojho prvého psíka Paddyho. V roku 2016 sa k nám pridal aj psík Lemena Sheltie, Ryško. Spolu sme agility začali brať oveľa viac vážne a začali sme sa zúčastňovať v rôznych súťaží doma, ale aj v zahraničí. Ryško a ja pre agility doslova dýchame a tento šport milujeme. Okrem úspechov na domácej pôde je našim najväčším úspechom titul klubového šampióna v agility vo Fínsku. Našim malým snom je vycestovať na majstrovstvá sveta v agility Sheltie, ktoré sa konajú v Norsku. Keďže má Ryško už 8 rokov, tento rok je naša posledná šanca vycestovať. K tomu však potrebujeme dostatočnú prípravu a tak sa obraciame na vás. Vďaka vašej podpore by sme mohli s Ryškom spoločne trénovať u rôznych trénerov, ísť na kondičné tréningy a čo najlepšie sa pripraviť na tento šampionát. Okrem agility sa venujeme aj kurzingu, kde sa v roku 2019 stal druhým vicemajstrom Európy.